Čím natreli? Pozrie, leby majú tento kúsku s týmto. Ako oni, ja poviem, čo sa naučili robiť, pozri si, budú robiť zaj. Kto sú? Debili sú, a čo toto budú robiť? Debili. A ten suchý kokol ma nepozdraví, lebo ho zabijem na chodbe, aj ma bude zabiť. A on o tom nevie? No, čo má povedať? Ty kokoti, a toto oni budú robiť? No neviem. To ja mám za nervy dostať, volá koho tu zajebem? Ale nechli ho Aj tedy to bolo teda. Ja ich zabijem vnútri. A teraz to vieme, že oni to... Ale nebola čo dať. Mila už bola najeba. Mne by som dal po jablčka, vidíš, že snadí. Ja ho zabijem pri tých dverách. Trest smrti není, tak bude doživotne vonom, base. Ale ho zabijem pri tých dverách, ho zabijem. Ale že sa nebojí. No zabijem ho pri tých dverách. Mu hlavu takto chytím, mu jebnem a mu väzy otrhnem, kokotovi. A stiahnem ho sem donútra, jebnem ho do vrece a ho jebnem do rieky Nitry. Aspoň teraz vieme, že to robia oni. Toto cigáni nerobia, to oni robia. Naraz sa stane, že pôjdeme domov a budeme mať najebané onom. A sa nedostaneme domov. Ani zabiješ.